Už rok sa snažím v Lidli kúpiť pokladničné oddeľovače nákupu. Teta pri pokladni vždy vráti späť. Hlavná úloha maličku na nohe je uistiť sa, že všetok nábytok je na svojom mieste. Pozriem sa na posteľ, spal by som. Pozriem sa na jedlo, jedol by som. Pozriem sa na učebnice a nič. Čože? Zajtra je pondelok? Ja, keď sa musím niečo dôležitého opýtať maminy. Mami, som adoptovaný. Kto si krucinál myslí, že by ťa chcel adoptovať? Ok, mami. Nový účes? Nie, moja hlava vyrástla. Au. Spadol si? No nie, len cvičím na predstavenie. Osprchoval si sa? Nie, ja som hľadal v nemám v záchode. Hej, spíš? Nie, len trénujem, až umrem. Si tehotná? Nie, zjedla som dieťa. Ok. Na lúke stojí biely kôň. Akú má farbu? Prší, jen se leje, Pikachu se tady sněje, dinosaurus na dvorku, nastartuje motorku. Motorka se rozjela, starou bábu přejela. Máš zuby ako hviezdy. Myslíš, že sú pekné? Nie, žlté a ďaleko od seba. Ten strašidelný moment, keď si sama doma a zrazu počuješ nejaké divné zvuky. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Prší, jen se leje, kam blbečci pojedeme do práce. Tam nás čeká legrace. Legrace se nekonala, práce se nám klonovala, budem makat celý den, až se z toho poserem. Horí nám škola. Čo budeme len teraz robiť? Potrebujeme drevo. Veľa dreva. Ja klopem, ty hovoríš. Oci, čo by si chcel, aby som bola, keď budem veľká? Určite doktorka. Prečo? To preto, že si myslíš, že som inteligentná? Nie, ale píšeš tak hnusne, že by si sa na to hodila. Bola raz líška a zajac. Zajac a líška vo voľnej prírode nemôžu byť kamaráti, pretože zajac je narušený psychopat. Len tak rozmýšľam, čo ak vtáci nespievajú, ale kričia, lebo sa boja výšok. David, nájdi na mape Severnú Ameriku. Tu je. Správne. A Honzo, kto našiel Ameriku? David. Strata pera, bez pera. Bez pera, bez poznámok. Bez poznámok, bez učenia. Bez učenia, prepadnutie. Prepadnutie, bez diplomu. Bez diplomu, bez práce. Bez práce, bez peňazí. Bez peňazí, bez jedla. Bez jedla, vychudnutý. Vychudnutý, škaredý. Škaredý, bez lásky. Bez lásky, bez manželstva. Bez manželstva, bez detí. Bez detí, osamelý. Osamelý, depresia. Depresia, choroba. Choroba, smrť. A ponaučenie, nikdy nestrácaj pero, lebo zomrieš. Si krásny. Chcela by som, aby medzi nami niečo bolo. A ja. Naozaj? A čo? Stena.